Počúvate 9. diel podcastu thinkapple.sk. Moje meno je Dominik Kozmály a prinášam vám každý týždeň zaujímavé novinky z Apple sveta. Vítajte pri 9. vydaní, kde sa pozrieme na to, ako je to naozaj s batériami v iPhonech, či to Microsoft myslí s Internet Explorerom na Macoch vážne, predstavíme si užitočnú klávesnicu pre iOS a zhrozíme sa z nového iPhoneu XR2. Poďme na to. Apple fejkuje výdrž batérie v iPhonech. Najnovší prieskum od spoločnosti Which, zameriavajúci sa na udávanú a skutočnú výdrž batérie v telefónoch, ukázal, že telefóny od značky Apple výrazne nadhodnocujú udávané hodnoty výdrže svojich batérií o 18 a v niektorých prípadoch dokonca až o 51%. Testovali 9 modelov iPhoneov, z ktorých sa ani jeden nedostal na deklarovanú hranicu udávanú výrobcom. Či už to bolo na prezentácii, webových stránkach alebo priamo na materiáloch v balení samotného iPhoneu. Spoločnosť Which testovala najmä výdrž batérie pri telefonovaní. Najhoršie dopadol iPhone XR, ktorý by mal podľa oficiálnych informácií od Apple vydržať až 25 hodín. Počas reálnych testov však vydržal len 16,5 hodiny, čo je skutočne obrovský rozdiel, pretože rozdiel vyše 8,5 hodiny sa rovná takmer jednému celému pracovnému dňu. Vyjadrenie Apple nenechalo na seba dlho čakať a ohradili sa, že nevedeli, akú metodiku testovania výdrže v spoločnosti Which použili a že oni, Apple, na svojich stránkach vždy uvádzajú celý postup, ako jednotlivé testy výdrže batérií prebiehajú. Which sa však nenechali umlčať a odpísali, že testovali úplne nové kusy iPhoneov, ktoré nabili na plnú kapacitu batérie a potom jednoducho merali čas hovoru, ako by telefonoval bežný používateľ. Ostatné značky smartfónov však takémuto testu podrobili spoločnosti Which tiež. Podpriemerné hodnoty výdrže dosiahlo ešte HTC, pri ktorom bolo uvádzaná doba hovoru 20,5 hodiny, ale tá skutočná bola len o necelú hodinu a pol nižšia, čo sa dá ešte pripísať na vrúb rozdielnych nastavení. S čistým štítom však prešli smartfóny od Samsungu, Nokie a Sony, ktoré vydržali ešte dlhšie, ako uvádzali oficiálne hodnoty od výrobcov. Najväčším pomyselným kráľom tohto rebríčka sa stal telefón Sony Xperia Z5 Compact, ktorý vydržal dokonca až o takmer 9 hodín viac, ako uvádzal výrobca. A to krásnych 25 hodín a 52 minút. Tentokrát ide páčik spoločnosti Sony, ktorej mobilná divízia ide síce stále do väčšej straty, avšak s výdržou batérie v jej mobilných zariadeniach to naozaj vie. Nenahnevali by sme sa preto, keby sa takáto vlastnosť preniesla aj do iPhoneov. V nových iPhonech sa dočkáme navigácie aj v interiéroch. Podľa uznávaného analytika Ming-Chi Kuo, ktorý má informácie priamo od dodávateľa Apple, sa tento rok môžeme tešiť na nové antény PI, ktoré nebudú nijak na pohľad odlišné od tých, čo sú už teraz ukryté v útrobách telefónu, ale umožnia nám fungovanie navigácie aj vo vnútorných priestoroch budov a majú zlepšovať výkon prijímaného signálu. Týchto nových antén s technológiou PI by sme sa mali dočkať okrem iPhoneov aj v iPadoch a v hodinkách Apple Watch. 5G konektivita sa preto tento rok v Apple ešte nekoná, pretože na tú je zatiaľ stále potrebná technológia súčasných antén LCP, ku ktorým pokiaľ Apple nevymyslí niečo revolučné, sa bude musieť pravdepodobne vrátiť. Budú teda tohtoročné iPhone jedinečné ako žiadne iné práve navigáciou v interiéroch? Nechajme sa prekvapiť. Už túto jeseň. Spotify a Apple sú na nože. Streamovacia hudobná služba Spotify, pôvodom zo Švédska, v ktorej si ľudia môžu formou mesačného predplatného alebo zadarmo s reklamami počúvať takmer všetku hudbu sveta, podala sťažnosť na Apple priamo v Európskej komisii z porušovania pravidiel hospodárskej súťaže. Spotify svoju žiadosť odôvodňuje tvrdením, že Apple v ich vlastnom obchode s aplikáciami App Store zaviedol podmienky, ktoré majú potláčať konkurentov jeho vlastnej hudobnej streamovacej služby Apple Music. V Spotify sa odvolávajú na to, že Apple takýmto spôsobom brzdí inovácie a súťaž kvality aplikácií posúva na to, kto vlastní obchod, kde si dané aplikácie môžeme stiahnuť, ktorým je v tomto spore práve Apple App Store, v ktorom si Apple od Spotify, ale i od všetkých ostatných pýta až 30% poplatok z každého mesačného predplatného alebo nákupov v ich obchode s aplikáciami. Apple odpovedal argumentom, že Spotify na App Store vyrástla a teraz chce z neho pomocou zavádzajúcej retoriky vyťažiť čo najviac bez toho, aby do neho prispela.
A to ešte netreba dodávať, že Spotify je stále v červených číslach a nezarába, aj keď dosiahli začiatkom minulého týždňa už 100 miliónov platiacich zákazníkov. Ktorú z týchto služieb používate vy a prečo? Napíšte nám na Facebooku thingapple.sk pod príspevkom s týmto podcastom. Internet Explorer v modernom šate po rokoch opäť na macOS? Nie tak celkom. Skôr jeho základné črevá, podoba z Edgeu a kostra z Chromu. Áno, počujete správne. Microsoft už niekoľko mesiacov usilovne pracuje na tomto hybridovi z viacerých svetov, keďže jeho internetový počin v podobe prehliadača Microsoft Edge nefungoval ako si predstavovali, tak do jeho novej verzie chcú napchať tie najlepšie i kompatibilitu zabezpečujúce súčiastky, aké na trhu našli. A dokonca si veria natoľko, že ho chcú dosadiť aj na počítače Apple s operačným systémom macOS, kde kedysi dávno, pradávno kráľoval nielen na dnešné pomery staručký a deravý dôchodca Internet Explorer. Aby sme vás však len nestrašili, podpora Internet Explorera v tomto novom Chromium Edge prehliadači bude pravdepodobne sprístupnená iba pre firemných zákazníkov, ktorí ho potrebujú ešte pre svoje zastaralé informačné systémy, ktorých aktualizácia by bola buď finančne alebo časovo veľmi náročná. To však nie je všetko. V tomto novom prehliadači sa dočkáme aj zvýšenej ochrany sledovania na neobmedzené, vyvážené alebo prísne a integrácie aj u Applistov obľúbeného Office 365 balíka, ktorý sa postará o zhromažďovanie, organizovanie alebo zdieľanie Office dokumentov. Myslíte si, že má prehliadač Chromium Edge šancu na úspech, alebo je odsúdený na zánik pod tlakom gigantov, akými sú Google Chrome, Safari alebo Firefox? Dali by ste mu šancu? Vyjadrite sa v komentároch na našom Facebooku thingapple.sk pod týmto podcastom. Konečne swipovacia klávesnica pre iOS. Apple konečne dal na naliehanie svojich používateľov a chystá sa vo vlastnej dielni vytvoriť swipe klávesnicu pre iPhony a iPady. Swipe klávesnica funguje na princípe klzania prsta po klávesnici a jednotlivých písmenkách, pričom po zdvihnutí prsta z displeja sa dané slovo dokončí a tak ďalej pri každom slove. Výhoda teda spočíva v úspore času. Miesto vyťukávania po jednom písmenku môžeme pár swipovými pohybmi vytvárať rovno celé slová. Takúto swipe funkciu už dlhší čas používa aj vstavaná Google klávesnica na Android zariadeniach, alebo klávesnice od tretích strán, napríklad veľmi obľúbená klávesnica SwiftKey. Pokiaľ chcete túto funkciu vyskúšať ešte pred príchodom od Apple v klávesnici SwiftKey, prikladáme vám na ňu odkaz na stiahnutie v App Store v popise podcastu. Veľký únik informácií mesiac pred predstavením. O pripravovanom tmavom režime Dark Mode v novom iOS 13 sme si už hovorili v 6. časti podcastu. Teraz uniklo, že má byť naviazaný aj na režim spánok v aplikácii Hodiny, môže sa zapínať a vypínať automaticky a bude sa nachádzať priamo v riadiacom centre. Aplikácia Správy nadobudne viac podobu WhatsAppu s novými smajlíkmi a možnosťou nastavenia mena aj profilovej fotografie. Aplikácia Knihy získa systém odmien na motivovanie k čítaniu a nežnejšie pohlavia sa istotne potešia aj pridaniu možnosti sledovať menštruačný cyklus priamo v aplikácii Zdravie. V novej verzii macOS 10.15 sa dočkáme možnosti merania stráveného času pred obrazovkou, ako aj postupne zlučujúceho sa dizajnu všetkých aplikácií z iOS vďaka projektu Marcipán, ktorý bude úplne dokončený zhruba do roku 2021. V Apple takisto nezabudli ani na svoj najmladší operačný systém pre inteligentné hodinky Apple Watch, watchOS, ktorý príde už vo verzii 6. Pribudne v ňom samostatný obchod pre aplikácie iba pre hodinky, poznámky diktované hlasom, kalkulačka alebo audioknihy. Taktiež sa nezabudlo ani na aplikácie zdravotného rázu, akým bude aplikácia Dávka, na pripomenutie zobratia liekov a aplikácia Cykly, ktorá bude sledovať menštruačný cyklus. A samozrejme, ako obyčajne, príde veľká nálož nových smajlíkov a ciferníkov plus jeden špeciálny. My sa však tešíme zvlášť na jednu výbornú funkciu. Tou bude meranie okolitého hluku počas počúvania hudby na slúchadlá a podľa toho prispôsobovať hlasitosť prehrávanej hudby, aby nám neušiel ani jeden tón, alebo aby sme si naopak neničili ušné bubienky s hlasnou hudbou, keď bude naokolo hrobové ticho. Výborná funkcia. Myslíte si, že tuto končí? Kdeže? Vývojári Apple že vraj už teraz pracujú na iOS vo verzii 14, ktorá má priniesť práve stále viac spomínanú 5G konektivitu. iPhone XR 2 ohava.
Spomínate si na štvrtú časť podcastu, kde sme si hovorili o zohavenom iPhone 11 a jeho monokli, s ktorým má prísť? Tak táto hrôza nekončí, pretože naprotivok slabšieho iPhoneu XR v druhej novej verzii príde na zadnej strane s totožným, ba ešte ohyznejším hrbom, aký bude mať nový iPhone 11. Dokonca až ostrovom, na ktorom by mohli zakotviť uviaznutí námorníci, alebo sa udržať aj 5 Elizabeth z Titanicu spolu s Jackom a mali by sme happy end. Avšak tu sa bohužiaľ nekoná. Ospravedlnením Apple môže byť jedine to, že do neho pridali druhý fotoaparát. Ale žiaľ, nikto im nezltne to, že do toho obrovského priestoru vedľa nich museli prasknúť LED blesk, ktorý mohol byť kľudne zarovno s konštrukciou zadnej strany telefónu, ako tomu bolo doteraz. Keď sa chcete pozrieť na tú tragédiu a čo si o tomto dizajne myslia používatelia, dole v popise podcastu vám nechávame odkazy. A nie, zlými správami ešte nekončíme. Podpora najnovšieho iOS 13 v iPhone 6 a nižšie končí. Už navždy. Presne tak. Všetci tí, ktorí máme iPhone 6, iPhone 6 Plus alebo akékoľvek staršie zariadenie, dokonca aj iba pred 3 rokmi predstavený iPhone SE, sa môžeme pravdepodobne nadobro rozlúčiť s aktualizáciami iOS už navždy. Aby sme zase neboli na Apple veľmi zlí, ich podpora telefónov aktualizáciami siahla po minulé roky ešte aj na 5 rokov staré zariadenie, akým je napríklad iPhone 5S, čo je vo svete Androida alebo už pochovaného Windows Mobile niečo nemysliteľné, ba až neslýchané. Jediný výrobca, ktorý sľubuje minimálne 3-ročnú podporu aktualizácií, je sám Google so svojimi Google Pixel smartfónmi. Hold, na dobré sa ľahko zvyká, ale bolo len otázkou času, kedy sa tieto dobré časy nadpriemerne dlhej podpory aktualizácií skončia aj pri iOS. Preto všetci, ktorí vlastníte vyššie spomínané iPhony, sa pripravte na to, že tá minuloročná aktualizácia iOS 12 bola pre vás posledná. A žiadna ďalšia už nepríde. Nebojte sa, staré iPhony vám budú pravda, že fungovať aj naďalej. Akorát si už neužijete žiadne nové funkcie ani vymoženosti, ktoré prinesie iOS 13, o ktorých sme si hovorili o pár správ vyššie a ani ďalšie po ňom. Je tiež pravda, že túto správu ešte nepotvrdil samotný Apple, avšak správa prišla z portálu 9to5Mac, kde bývajú správy v tomto prípade bohužiaľ väčšinou pravdivé. Nezúfajte ale, máme pre vás riešenie. Ak by ste mali záujem o nejaké tie zvýhodnené kúsky alebo zľavové kódy na nákup v niektorom z Apple obchodov na našom území v spolupráci s našim portálom, napíšte nám pod tento podcast na Facebook thinkapple.sk a my uvidíme, či je o niečo podobné zo strany našich poslucháčov a čitateľov záujem. A keď sa bude dať, radi niečo vybavíme. Tak, a to je na tentokrát všetko. Podcast portálu thinkapple.sk vychádza každý týždeň a prihlásiť sa na jeho odoberanie môžete vo svojej podcastovej aplikácii Apple Podcasty, Google Podcasty alebo Spotify. Všetky diely, ako aj ďalšie správy zo sveta Apple nájdete na adrese thinkapple.sk. Keď sa vám podcast páči, môžete nás ohodnotiť napríklad 5 hviezdičkami na iTunes alebo vo svojej obľúbenej podcastovej aplikácii. Ak nám chcete poslať pripomienku alebo nápad na vylepšenie, môžete nám napísať na Facebooku thinkapple.sk, kde si radi prečítame vašu spätnú väzbu alebo nápady. A ak sa vám podcast naozaj páči, tak o ňom povedzte niekomu, kto o ňom ešte nevie. Pomáha nám to rásť a vytvárať kvalitnejší obsah. Moje meno je Dominik Kozmály a ďakujem vám za počúvanie.